V množine reálnych čísel chceme vyriešiť túto iracionálnu rovnicu, ktorá obsahuje jednu druhú odmocninu, vnorenú druhú odmocninu a ešte jednu vnorenú druhú odmocninu. Na prvý pohľad možno ten príklad vyzerá byť veľmi ťažký, ale ako uvidíme, až také hrozné to riešenie nebude. Takže ako prvé sa chceme zbaviť tej našej prvej vonkajšej odmocniny. Takže umocníme obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám teraz zostane celý ten vnorený výraz aj s tými dvomi odmocninami, no a na pravej strane budeme mať 5 na druhu, čo je 25. Odčítame od obidvoch strán 23. Čiže na ľavej strane nám zostane druhá odmocnina z 2x mínus druhá odmocnina z 5x na druhu mínus 21x plus 22 sa rovná 25 minus 23 je 2. A opäť ideme umocňovať a chceme odstrániť túto vonkajšiu odmocninu. Čiže umocníme obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám zostane opäť ten vnútorný výraz 2x minus druhá odmocnina z 5x na druhu minus 21x plus 22. Na druhej strane nám zostane 2 na druhu, čo je 4. Odčítame od obidvoch strán 2x, aby sme osamostatnili odmocninu na ľavej strane. Na ľavej strane nám teda zostane mínus druhá odmocnina z 5x na druhu minus 21x plus 22 sa rovná, na druhej strane budeme mať 4 minus 2x. Umocníme opäť obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám zostane 5x na druhu minus 21x plus 22. Na ľavej strane nám zostane len toto bez toho mínuska, pretože keď umocňujeme záporné číslo na druhu, vo výsledku to bude číslo kladné. Napríklad minus 2, to celé na druhu, to je minus 2 krát minus 2, čo je plus 4. Na pravej strane musíme celú pravú stranu umocniť, to znamená, že na pravej strane budeme musieť použiť vzorec. 5x na druhu minus 21x plus 22 opíšeme, na pravej strane budeme mať 4 na druhu je 16, mínus 2 krát 4 krát 2, čo je mínus 16 krát x, plus 2x to celé na druhu bude 2 na druhu je 4x na druhu. Odčítame od obidvoch strán 4x na druhu, pripočítame 16x a odčítame 16. Tým pádom dostaneme kvadratickú rovnicu. 5x na druhu minus 4x na druhu je x na druhu. Minus 21x plus 16x bude minus 5x a 22 minus 16 bude plus 6. Túto kvadratickú rovnicu, keďže máme pekné čísla 6 a minus 5, budeme riešiť rozkladom na súčin. Súčinom chceme získať číslo 6, súčtom chceme získať číslo minus 5. Takže ak dáme x minus 2 krát x minus 3, minus 2 krát minus 3 bude plus 6, minus 2 minus 3 je minus 5. Takže riešime rovnicu v súčinovom tvare, prvý činiteľ sa rovná 0, a to vtedy, keď za x dosadíme dvojku. Druhý činiteľ sa rovná 0, vtedy, keď za x dosadíme trojku. Takže máme dve riešenia tejto našej kvadratickej rovnice 2 a 3 a ideme teraz overiť, či tieto čísla sú riešením aj našej iracionálnej rovnice. Takže spravíme si skúšku správnosti. Za x, všade za x do ľavej strany dosadíme číslo 2. Vypočítame hodnotu tohto výrazu a na ľavej strane nám vychádza číslo 5. Na pravej strane máme číslo 5, to znamená, že číslo 2 bude riešením tejto našej iracionálnej rovnice. To isté spravíme aj s číslom 3. Takže všade do ľavej strany namiesto x doplníme hodnotu 3, vypočítame túto ľavú stranu, vychádza nám 5. Na pravej strane máme tiež číslo 5, to znamená, že aj číslo 3 bude riešením tejto našej iracionálnej rovnice. A teda môžeme písať množinu koreňov, ktorá bude obsahovať číslo 2 aj číslo 3. Druhý príklad bude x plus, druhá odmocnina z 1 plus x krát druhá odmocnina z x na druhu plus 4 sa rovná 1. Ako prvé budeme sa snažiť osamostatniť odmocninu na ľavej strane, čiže od obidvoch strán odčítame x. Na ľavej strane nám teda zostane druhá odmocnina z 1 plus x krát druhá odmocnina z x na druhu plus 4 sa rovná 1 mínus x. Umocníme obidve strany rovnice, aby sme sa zbavili tejto vonkajšej odmocniny.
Takže umocníme obidve strany rovnice na druhu. Na ľavej strane nám zostane 1 plus x krát druhá odmocnina z x na druhu plus 4 sa rovná na pravej strane, musíme použiť vzorec. Celú pravú stranu chceme umocniť na druhu. Takže použijeme vzorec, ľavú stranu opíšeme, na pravej strane budeme mať 1 na druhu je 1, minus 2 krát 1 krát x, čo je minus 2x, plus x na druhu. Odčítame od obidvoch strán jednotku a dostaneme na ľavej strane x krát druhá odmocnina z x na druhu plus 4 sa rovná, na pravej strane nám zostane minus 2x plus x na druhu, lebo 1 minus 1 bude 0. Umocníme obidve strany rovnice na druhu, ale na tej ľavej strane musíme umocniť aj to x, nielen tú odmocninu, ale aj x. Čiže x na druhu krát druhá odmocnina z x na druhu plus 4 umocníme na druhu, čiže to znamená, nám zostane x na druhu plus 4 sa rovná a na pravej strane musíme použiť vzorec. Môžeme si to pokojne aj prepísať tak, že by sme mali x na druhu minus 2x a to celé na druhu. Na ľavej strane nám teda zostane, keďže roznásobíme zátvorku krát x na druhu krát x na druhu bude x na štvrtú plus x na druhu krát 4, čo je 4x na druhu. Na pravej strane použijeme vzorec, takže x na druhu, to celé na druhu bude x na štvrtú, minus 2 krát 2x krát x na druhu bude minus 4x na tretiu, plus 2x to celé na druhu bude 4x na druhu. Odčítame od obidvoch strán x na štvrtú a ich 4x na druhu. Tým pádom nám zostane 4x na druhu minus 4x na druhu bude 0, x na štvrtú minus x na štvrtú bude 0, čiže na tej pravej strane nám zostane iba minus 4x na tretiu. Predelíme obidve strany rovnice minus štvorkou, tým pádom dostávame 0 sa rovná x na tretiu, no a jediné číslo, ktoré po umocnení na tretiu bude 0, je vlastne 0. Čiže x sa rovná 0. Spravíme skúšku správnosti pre 0. Všade za x do ľavej strany doplníme 0, čiže na ľavej strane nám vychádza číslo 1, na pravej strane máme tiež číslo 1, to znamená, že ľavá strana sa rovná pravej a môžeme písať, že množina koreňov riešením tejto našej iracionálnej rovnice bude číslo 0.